Je to štvrtý diel série EduPage s Yetim. O tom, že je to štvrtý diel, nás presvedčujú aj tieto žlté pásiky, sú 4. Témou dnešnej lekcie bude karta menom Slepá mapa. Už sám názov napovedá, že sa to hodí na geografiu, ale my to využijeme na nemčine. Prejdeme do triednej knihy. Budeme to vytvárať pre 6A. Plán mám pripravený, učivo. Prejdem do aktovky a idem vytvárať slepú mapu. Najskôr tu potrebujem pozadie. Tu pozadie mám z tej interaktívnej učebnice od Kletu. Tu je mapa. A pridám najskôr nadpis. Nadpis bude atrakcie. Dám to najskôr po nemecky. A potom to, čo treba urobiť. Čo patrí ku ktorej krajine. Pod sú je vždy datív, v strednom a mužskom rode sú tam medvede. Dám to tučným písmom a pridám sem slovenský preklad atrakcie, čo patrí ku ktorej krajine. Ten obrázok by som mohol trochu aj zmenšiť, ale nevidím tu možnosť, ktorou by sa to dalo urobiť, takže dokonca to môžem zväčšiť. Išlo to ide. Ale teraz do zhrania ideme na tieto značky, pridať bod na mape. Najskôr si vybereme Švajčiarsko, tu máme Zermatt, pretože prvou atrakciou bude lyžovanie v Zermatte. Znovu si vybereme značku, tento raz na Rakúsko, na Viedeň, aby to bolo vidieť, tak to dám troška do boku, tú značku. Dám to takto a vo Viedni je atrakcia Prater. Takže dám Prater vo Viedni. Ideme na ďalšiu krajinu, Nemecko, a tam môžeme si nájsť Berlín a pre Berlín pridáme takú štvrť z budúcnosti menom Centrum Sony a dáme aj mesto, kde sa to nachádza. No a už nám zostáva iba Lichtenštajnsko. No a tam je samotnou atrakciou to mesto Vaduz, takže napíšeme len Vaduz. Máme každú krajinu, môžeme to uložiť. Mohli by sme pridať aj viacej atrakcií, ale zatiaľ nám stačí toto, jedna krajina, jedna atrakcia. Takže dáme hotovo a ideme si vyskúšať, či to funguje. Klikneme na tlačítko prehrávania. To, čo je zvýraznené, to máme nájsť. Berlín je tu. Klikneme na Berlín. Pri správnej odpovedi sa to zmení farba textu na zelenú. Vaduz.
lyžovačka v Cermate a zostáva iba to ruské kolo po jedni. Dáme chybnú odpoveď a vtedy sa objaví červený krížik. Dáme hotovo. Opäť priblíženie. Splnené to bolo na 75%. A tým aj končím lekciu, kde sme sa venovali karte. Slepej karte.